Každý stôl má svoj jedinečný príbeh. Je to príbeh o tých, ktorí hrali pred nami, ale aj o tých, čo si zahrajú po nás. V 8 servise veríme, že každý biliard je klenotom. Klenotom, ktorý sa má predávať z generácie na generáciu. A našim poslaním je udržiavať váš biliardový stôl v špičkovom stave. Pri vašich víťazstvách aj prehrách. Na turnajoch. S kamarátmi pri pive. Či doma pre radosť. Skrátka pre všetkých, čo chcú kvalitný biliard, je tu 8 servis. Servis biliardových stolov.